pre slečnu, ktorá denne dochádza do práce. Dunajská streda, koľko Bratislavy? Zhruba hodinka vlakom, takže... Žiadny problém. Je dvojizbový byt v Dunajskej strede. Nemusí to byť novostavba, ale ideálne by bolo vhodné, keby bol taký, ktorý je už pripravený na nasťahovanie. Najlepším riešením. Do akej ceny viete? Koľko chcete do toho a môžete do toho investovať? Takých 65 000 eur by som sa chcela dostať. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.